Sorry. Čo? Co? Nie, ne, neviem, uvidíme. Tak. Ok, už by sme sa mali vidieť, všetci. Teda vy by ste mňa mali vidieť, 21 divákov, ooo. Hojky, ahoj, ja sa poblázním. Ale, no. Tak to refreshneme, pozrieme, koľko tu je, 13 lajkov, dobré. Ste dobrí ľudia. Hlavne to teraz všetci zdieľajte, aby tu prišlo čo najviac ľudí. Ja to ešte zdieľnem na Facebooku. Taký slyšíte ten príbor. Ale ja už to nebuchám s ním. Už dávno nie. Ups. Treám. Smajlík a dáme pum. Ahoj, Zahránku, pozdravíš ma. Zdravím ťa, Sandrita. Prase, ty debil. No tak pardon. Raptor, presne tak, Raptor. To dobre vystihol. Dobre to napísal. Tak. Mám pekná zelená. Ďakujem. Mám všetko zladené, sluchátka, stena. Tak. Takže hore, zelená ukľudňuje, tak máme zelenú izbu. Tuto kto máme? Jedna osmička, prosím, prosím, nech tam mám všetky veci, plos. Teraz to, čo, what? Ja to budem musieť zase asi, ježíš. No, vidíte to, proste. Ja to som hral na inej verzii, takže budem to musieť reštartnúť, vydržte, ja tam iba hodím obrázok. Počkaj, takto, resource packs, tak. Aha, niečo som, počkajte. Vdielala som to, ďakujem, vy ste úplne úžasní proste. Survival 1.8, tu ju mám. Našťastie som si to zalohoval, takže pohode, počkaj. To dáme preč. Kopírovať a prilepiť. Tak, toto vymažeme staré. Macko ťa hezky vytrolil. No, Macko vie takéto veci. A počkaj, my sme to hrali s tým resource packom. Smoothik. Tento. Keď by sa niekto pýtal, čo tu prehrávam, aký je playlist. Zdravím Šárku Pelantovu. Tak, playlist je v popise videa. V popise, teda v popise livestreamu, tak som to myslel. Tak. Ok, mali by sme na všetko. Výborne. Tak. Ahojte všetci, vítajte na streame. Dúfam, že si ho užijete, tak ako aj ja. Tak. Tak a čo by sme robili v tomto streame. Aha, zajčiky, mohol by som ich nakrmiť dozaj. A v tomto streame by sme si mohli postaviť tu na nejaký nový domček, lebo máme tu iba jeden. Takže, a ten mrkvy ešte nevyrásli, to si robíš srandu. Počkaj, ja mám vôbec, ja som nemal oné. Tak, už mám. Pri tomto inštalujem GTA San Andreas. San Andreasko proste best GTA ever. Plus banánik, pozdravíš aj moju najkamošku, ktorá je v nemocnici. To mi je ľúto, zdravím aj Petru Svoradovu a aj Tamarku. Kurník, ja nemám kosti. To si robíš srandu. To robí srandu? Zdravím Pepa Korolova. Pepu. Pepíka zdravím. Rupsidia sa mi strašne páči v tomto texture packu. Vidíte, aký je pekný? Taký, ten portál je už trochu divnejší, ale stále je to do keľu, ja tu vlastne ešte, ja som to mal starý safe. Takže ja tu nemám ešte ani tú
One, s tým armorom, to si ideme spraviť. Paráne, pozdrav mne taký, zdravím fenoména, CZ. Tak. Bože. Tak špaget sa mi tak, kapete, ups. Štikutka, pretože som to rýchlo do seba nahádzal. Toto som chcel presunúť. Tak, som chcel presunúť hore. Sa mi iron. Ešte mám sleby, výborne. A kde mám drevo? Aha, tu. Je to bolo takto. Tak. Sticky a dva armor standy a ty si ideme hodiť. Jaký máš resource pack? Smooth Hick 1.8 verzia. Prosím pekne. Dobre, to som mal kde? Týchto dvoch pajdov. Tu. Barám prepáč, že sa neprišiel skorej, veď to je v pohode. Tu mám len kabel, to by som si mal dať upiecť. Aby sme mali nejaké oné. Tak. No. Si pozbierame nejaké tie vetičky odtiaľto. Tak, toto pozapchávame. Hra, ten skin, ktorý si mal predtým, byl hezčí. Mne sa páči tento viac. To bol aj ten predtým, čo som mal pekný, ale tento sa mi viac páči. Komu to ide? Blbne vám to? Mne ukazuje, že je všetko v pohode. Nemalo by to blbnúť. Ide to dobre. Tak to bude problém asi u teba. Tu už mi došla hlina. No ty kokos. Banane, bude safe? Áno, bude safe, ale až nejakej desiatej časti. Ale.
tak. Tu si opľú monitor, uj. Tak. Toto sem, toto sem. Toto sem. Jo, výborne, dobre to vyšlo. A ešte tieto diery, tuto. Ale to spravíme ráno, ideme sa teraz vyspať. Je to pekné, že pod takými horami bývam, to je úplne mega. Tak. Good night. Aha, tak ešte nie good night. Dobre. My som si mohol dať takto tu posteľ, nie? Ako sa zabudím potom? Akože, veď už je noc. Skoro. Ach. Pána nebude záznam. Áno, vždycky je záznam, takže bude záznam. Vás sa s tým lajkou, to je super ľudia. Ten Flinten Steel vyzerá dobre. Ako taká lanterna. No už je noc, už by mohli spať, tak. Ah. This is a story. Dobre, kľud. Ideme do nášho, bože, kam to idem? Do branch mineu. Wow, ideme si pre obsidianis. Nejaká tma tu je. Tam mi zdá. Dobre, tu máme obsidiánik. Jednou si zoberieme banány, slyšel sem, že si sem bol Vendaliho, môžu si ptať proč? Ja som ho nezjedol. Ne, nezjedol som ho. Opa. Vážne, fakt som ho nezjedol. Banány môžu byť moderátor. No zatiaľ není spam ani nič také, takže zatiaľ nepotrebujem moderátora. Chcel by byť ako banána, aký? Taký trvaný, ale nie. Super som, dobrý vkus, dík. Ale tohto som našiel len prednedávnom, Nick Cooper. On má hlavne elektrosongy. A ten má celkom dobré, dobré songy, dobré. Tu na aha, obsidiánik, a máme... Asi nemám, a mám, super, fajn. Sice iba 8, ale to nič. Tak. Ešte oné. Výborne, tak šup. Enchantment table, tará, a ten si dáme... Kúrnik. Ja som to musel mať do killu, toto je zle spravené. Pretože to není symetrické. A tak mohol by som si ten enchanting dať. Pána, pozráš Doktor Who, o-o. Pána, nemohu si zeptat, jestli za 50 lajku pozveš Macka. Tak ako pozvať ho môžem, neviem teda či pôjde, ale tak môžeme to skúsiť. Samozrejme. Kurník, kde si dám ten enchant table? Abo túto spravíme, takú miestnosť. Bude... Jupa. Môžu sa zeptat na song, ktorý hraje práve teď. Práve teraz hrá... Mako Our Story. Tento hrá práve teraz. Minulý skin, áno, mal som oblek Doktora Who. Ten si dáme sem, tak, a tuto budú knižnice.
Tam už je voda, čo? Dobre, a ideme, spravíme si knižničky. Mám iba 7 knih, ale... Tak... Tak, a teď si dáme... Koľko tam je teraz levelov? 7 najviac. Takže... Ideme zabiť nejaké kravičky. Mi to ľúto, ale potrebujem kožu. Pre boha, vás tam je. Vás tam je. A tých hoviec tiež, bože. Dajte mi vajíčka. Ďakujem. Teraz to nezavrem. Chci si toho vedome. Bože, kravy. Tak, toto máme 4 kože. Tak, pojme, zomri. Vyzabíjame ich viac. Tu v tomto rohu je ich veľa. Tak. Koľko? 22, výborne. No, vylezte von. Treba raz spraviť takto. Dobre, koľko vás zostalo? 2, tak vás 2 necháme. 34, no to by malo stačiť. Tak napapkáme sa. Presne. No ľudia, to je dobré. Tak. Výborne. Stáme vajíčka. Pretočne, kde sa niekedy GTA San Andreas nebo 4? No nevím, no. Aha, hezké, koľko máme levelov? 26. A my sa máme poriadne veľa. Spravíme z toho briky. Banáne, ako sa máš? No dobre. Vybriše mám. Krt, ide sem. Dobre, knihy by som si mohol dať. A dáme sem. Dobrý večer, Maťo. Banány kšonové, nič moc. Ešte potrebujeme... Počkej, nespravím... ...tohto papier. A... Kožu už nemá, musíme ísť namnožiť kravy. Takže wheat. Poďme, rýchlo. Repopulation, až teraz. A vám netreba, vás je málo. Tam by bolo treba mrkvičku, aha, už vyrastla. Tak, 5 mrkviček.
Rane instaluji Camtasia 8. Ty si sa udrel. Tak. Máme zajačiky. Dobré, výborně. A 20 levelov. Počkať, ideme si... Aha, lapisu mám veľa. Ja viem, že potrebujem lapis. Tak. Teda... Smite 3, Unbreaking 3. Celkom dobré. A zobralo mi iba 18 level, či iba 2 levely, takže to je celkom fajn. Lapis, ale je to lepšie, aby si nezbral 5 levelov, keď budeš mať napríklad 30 levelov, dáš si tam pickaxe a dáš si tam lapis, tak si to dá napríklad Fortune 4, Unbreaking 3 a minie si iba 2 levely a dojde. Takže to je pecka. A ja do bráška, lol, no. Môj bráška. Jo, už máš tve, že to je kravy. Hej, sestra. No, budeme musieť vydržať. O, to si môžeme pozbierať. Ups. Ne. Dobre, dobrú. Ale veď, no tak. Už môžem. Veď, už som ju spáť a prečo to prestalo hrať? Hej. Dobre, už to je pohode. Jo, spíme! No. Mrtvu vám nedám, ktorý chcem ho pozbierať. Tak. To je jak podrážka. Mačo, neťukaj do mňa. Som zle zasadil. Čo chceš? Kde? A tam? A tak som zabudol, no. A čo? Tak, tu si dáme semienka. To je prvý live z 1.8 verzie, je to fakt. Myslím, že je už tu bol. Samko. Nie, to je jedno. Bačo, že mi to nesieš ešte minerálku. Pus. No pus. Keď ja som dneska s tebou aj úlohy robil, som sa pustil na počítač. Dobre. Keď jednu... Prosím, stlum hudbu, jasné. Tak. Môže byť? Počkaj, si to pustím. Šup. Aha, dobre. Díky, Maťo. Čo pozeráš? To je super znak. Ja viem, preto ho používam. Sa mi páči. Čo je toto? Ten kábel tam ešte mám. Mám nejaké stejky, stejkážníky. Mám kábel, tak. Kravičky. No, skúsime znova im dať
na trošku beatu. A už by chceli, už by chceli. No pojďte, aha. Ještě ne. Paráno, zase to 7.10. má meniny, pověš mi všetko najlepšie. Plus, to by bolo super. PLS, nie som Sabina, ale Sabrina. Všetko najlepšie, ale ak bude 27. ak spravím nejaký live, tak si to môžem zablahoželať. Ale tak teraz blahoželám dopredu. Tak. Jo, dobře stlumené, ou. Mám... Sem, toto sem. Tak. No krávy, makajte, jak už jsem... Ono je. No můžeme postavit zase teraz nějaký, au. Nějaký domásek. Takže, zoberem si drevko, plot. A zoberem si nějaké stone bricky a... Cobblestone. Narobíme si... O, no tak. Tak, 40 schodov. A... Čo? Nie jednu. 40. Tak a domček nejaký by sme si mohli postaviť aj sem. By bol celkom hezký. Počkajte, musím nabrať inšpiráciu. Tento je pretty good. Mačo, nemusíš tu ten monstre dávať. Mačo. Čo mám ukázať? No, dva modré, dva zelené máme. No, zdravie. Už netichaj, kľud. Tento je čož pekný. Dobre, domčeky som si pozrel, sú celkom pekné. Pomáha, no on niekedy pomáha, ale teraz on je inak otravný, čo? Plechovku mám ukázať, aha. Aha, máme Angry Birds, Birds plechovku, Angry Birds s prasátkom, aha. Dobre, máte odlož. Napíš prosím seed, dobre. Tu máte seed, si to pozastavte a napíšte si, ak chcete. Tak a... Počujem tu skeletona, ty sú asi tu na dole. Stone bricky by sme mohli dať dole a kabo. Tak. A začneme, čo ja viem, tu. To bude... To je kabo, že? Nie. Tuto a potom to bude ešte sem. Dobre. Ja nemám oné sklo, či mám? Pozrieme, ale dúfam, že mám. Mám, ale málo. Nevadí. Urobíme ďalšie. Máš Twitch? Mám Twitch, ale... Nešlo mi minule nejako prihlásiť a neviem prečo. Prečo sa pýtate? Pýtaš si, mám Twitch? Mám Twitch. Tu na dáme... Tak.
Tak, a tuto bude hop, hop, hop. Trefko. Hraje tvoj bracha Minecraft PS, jestli jo, tak ať si zahraje na tvojim survival. No môže, ale tento stream nie, inokedy to môžeme tak spraviť, že budem hrať, ozaj budem mať stream s ním, to by bolo celkom fajn. Teda ako bude chcieť on, ale môžeme to tak spraviť. No, som chcel dať takto, že plot, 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 plot. To bude potom zase stone brick, počkaj, kde je. Tak. Check break day to the haggis. You are my son. To by to vyzeralo, keď som dal cobblestone schody. Takto. Nie to zlečí. Či. Padané, som ti poslal na Skype obrázek vlastní tvorba. Ó, tak to si uložím hneď. A pozriem si. Padané, môžeš byť designer. Ó, ďakujem. Počkaj, skúsime, kebyže sa mám normálny, defaultný, ako by to vyzeralo. Není to zlé. Vôbec to není špatné. Tak, a tu dole... To by bola nejaká podlaha proste. Čo ja viem, takáto. A, tak by tu bolo sklo. To je celkom nice. Skúsim zmixovať rôzne materiály a celkom dobre to vyzerá. Tak neviem, mám hrať, povedzte si teraz vy, mám hrať s týmto texture packom, no defaultným, alebo s tým smoothik, alebo nejaký podľa vášho výberu. Sem a ešte jeden ploťasek. Čo pána, ako ide život? A dobre, počúvaj ma, vyberdej, kamo. To si spravím plot. Ja aj kurník, to sa ploty už robia inak. Tu už sa takto robia ploty, a teda takto. Je to blbosť, ale... No čo už, my už tým nič nerobíme. Microsoft, neznášam ťa. Tak, a teraz tu... Bude vyzerať takto, počkaj, to na to môžeme dať rovno. Tu môžeme dať rovno takto k podlahu. Takže máme tu jeden hlas pre Faithful. Ten predtým, to bol ten Smutik. Team BG. Team BG. Tam sú tí sviniari. Smutek určite lepší než default. Takže už to sú dva hlasy za smutek. Tak. To môžeme dať takto. Späť ako ozdobičky. Tak, sa dostanem hore. Tak, a teraz. Ne, Faithful. Smutik je to naj. No neviem, no musíte sa dohodnúť. Mám dirt. Výborné.
Spájam to preto, aby som tam mohol toto drevo. Dobre, je tu veľa hlasov za Faithful. Prečo toto nemám osvetlené? Mi tam vleze nejaký bubák. Len to nefejli. Hahaha, Gabo. Ako sa darí Gabo s YouTubeom? Ako to ide? Dobre, Faithful, fajn. Rozhodli ste sa pre Faithful. Vedia tvoje spožasy o tvojej, dá sa povedať, že kariére. Tak čo by to bolo, keby o tom nevedeli? Tak jasne, že o tom vedia a samozrejme niektorí, viete, sú to predsa spolužiaci, takže musia zavtipkovať, nie, že ako ide YouTube, alebo aké máš YouTube money, nie, že zarábaš fest, no. Tak chápete. Ale ako pak veru to v pohode. A mi to presne vyšlo. No hell no. Tak. Dobre, a teraz... Tak. Ahoj, baránku, teraz som prišiel. Ahoj. Tak, tu dáme ešte hop, hop. Ok. Dobre, a tu môžeme dať aj nejaký kábel. By bolo fajn, nie? Na tie rohy. To budú, čo ja viem. To budú okna. Neviem, ako to bude vyzerať, ale... Ozaj, idem ešte pozrieť ten obrázok, čo si mi poslal. Ako... Nie je taký zlý. Pohoď, dá sa. Bude aj Skywars tento stream, no neviem, či bude tento stream Skywars. Asi spíš ne. Tak, a teraz... Ups, dobre. Poďže sa prítomky dostávam. Ja si stiahol Faithful, ja už neviem, ktorá to bola stránka, ale... Fakt neviem presne. Tak, a ešte tu. To už nemám... už nemám dosť oného. Nevadí. Tu tak dáme podlahu. Tak. Dobre, fajn. Musíme ísť pre ďalší matroš. Ako to vyzerá? Máme skla už rovno. Chceme to pozrieť, ako to vyzerá. Prvá, ale odstránime toto.
Netočíš moju mapu, bana. No neviem, teraz na to nejaký nebol čas, ale keď si nájdem čas, tak to natočím. Ako, není to také zlé. Není to zlé, v pohode. Ok, môže byť. Ešte potrebujem tento. Stone brick. Uhlie. Ja už nemám uhlie normálne. No, budeme tam musieť dať, ako sa vraví, drevo, staré dobré drevo. Teď sa musím, ahoj. Počkáme, kým sa to vypeče, zatiaľ to napozriem. Koľko je to lajko, 44, dobré. Ahoj banane, podím, pozdravíš mne, zdravím Skate Games. Pozrieme, či už sa to, no tak trochu sa toho upieklo. Ale 8 by malo stačiť podľa mňa. Teda neviem presne, ale kurník, ja som minul všetko to drevo. Ty kokos. No, mal by som si spraviť ďalšie drevo. Tak a šup, presne mi vyšlo sklo. Áno, lebo som to tak presne vypočítal. Penetra stream, neviem, ešte. Tak a teraz tú strechu, ty kokos. Tá strecha, no to bude výzva. Ako to spravím, rozmýšľam. Wait a second. Tak. Ale no tak. Proste neznášam, keď sa... A toto je prečo takto otočené, Kriste pane. Aha, jasné, tam je ten schod. No dobre. Proste... Najprv to spravíme takto. Prečo sa to vždycky otočí? Tak. Alebo to dáme takto? Opäť, že... To by to bolo asi lepšie. Ne, mi to padlo. A je toto, ježiš. Tak toto spravíme. O bože, aj tak sa to otočilo. Tak, a teraz. No, dobre. Hop. Poď sem.
Whoop. Aha, dobré, nemáme už drevo, výborně. To je 8, úplně, úplně 8, prosím. Takže drevko. Počkej, jako jsme na tom s časem. No tak já nevím, nepovím být spať. To je pravda, sámko, spamuješ. Už je to moc. Kde sa teraz mám multiplayer taký, jo, mám to kúpené a teď ešte češtinu super, ne? To je awesome. Čau Daniel Lincoln. To je cool. Lincoln to je cool. No dobré, já jedu, zavrát dvere, ideme spinkať. A má tam, videl som, že tam má videa zo Sniper Elite, tak vy čo máte radi takéto hry, alebo GTA 5, tak pozrite na jeho kanál. Môže byť. Tak, bože, to je dreva. Ale stále nie dosť. Seplinky, poďte sem. Pána, prečo si ma zrušil na FB? Lebo, dobre, ja... Mne nevadí, keď mi občas napíšeš, alebo tak, vieš. Ale... to je koľko. To už proste není už normálne, keď každý deň mi píšeš proste aká... Ale kdyby sem mne... kdyby sem měl 1 589 000 účtov, tak by som ti dal odber za všetkých. Ooo, ďakujem. To by trošku dlho zabralo vytvoriť si toľko účtov. Si predstavte, že koľko to trvalo PewDiePieovi si vytvoriť. Koľko už má teraz? 30 miliónov alebo 32 miliónov? No, si predstavte, koľko to muselo trvať vytvoriť 32 miliónov účtov. Banáne, kdy bude ďalší CrazyCraft? Mohol byť dneska stream z neho, ale vy ste sa rozhodli pre 1.8, takže je 1.8, ale tak neviem. Neviem, kedy bude ďalší. Uj, ešte mám drevko, takže by sme si mohli šup, aby som nemusel dole chodiť pre crafting table. Tak, 16, dúfam, že bude stačiť. Tak, a toto, fú. Toto takto. A do stredu. Na, tam ešte dačo dám, ale začiaľ to nechám takto. Chlebík. Ty sa pozerám na mobile. Ale mne to... To aj keď ma chcela kúkať Nina, tak je to nešlo na telefóne, tak neviem prečo. Myslím, že to je není podporované pre telefóny. Zase som spadol, dobre, idem si ešte spraviť schody, ja musím, ahoj. Tak.
Saplingy. Tak. Tuto dáme. Treba nám veľa dreva. No 31 miliónov, aha. No. Proste je pecka. Máme nejaké saplingy, ooo, koľko veľa. Tak, a toto dáme sem. Jablko. Môže 26 bude stačiť. Tak. Ach, dobre. Dále zase. Sa hore šplhať. Sice. Môžem to spraviť aj takto. Tak, a teraz... A, ups. Šup, šup. Kurník. Musíme ešte pre hlinu. Musím začať z toho dačo vytvárať. Nejaká štruktúra, nie je to zlé. Ale možno, že tu by som dal ešte plot všade. Vyzeralo tak lepšie. Tuto. Tak. Ideme pre hlinu. To by povedal, že ho budem potrebovať. 50 like, Tak stack možno nebude treba, ale... Tak, mali by sme ísť dať kravám tu na toto wheat. 50 like, ó. To je skvelé. 52 dokonca, Ste proste cool, ste dobrý. Prejme si takto okolo. Ta-da-da-da-da-da, viem, že to ide pomaly, ale... Takto to treba robiť. Tak. A teraz hop. A ideme. Ojojoj, toto zle sme dali, tak. Tak, pozvi Micka, ja mu píšu na Skype. A čo by sme tu s Mackom robili? To je také, chápete. Neviem, čo by som s ním robil tu.
Poznám mě, čo sa ti stalo netrpnejšie v živote, nebo nejaký příběh. Fúha, ja neviem. Jo. To je zložité takto slávy povedať, vymyslieť. Určitě by to chtělo. To je hliny. Tak. Jak to vyzerá? Má skeleton. Je to celkom pekné. To okno si ještě upravíme. Uvidíme. Pojďme takto, týmto vchodom. Šup. Cylindr je tu. Ahoj, cylindr. A jdeme znova. Tak. Čus Sandrita, ahoj. Dobre, ideme spinkať. Tak. Pozrieme sa na to. Ako, není to špatné. Podľahu by som mal dokončiť. Ty pavúk, ty tam čo robíš, počúvaj. Zombíček. Alebo ja viem, ako to spravím. Aha, takto. A tuto bude kábulová podlaha. Hop. Ale, zlý kábul. Vypravi, jak si sa spoznal s Vendalim, Simonem a teď. No dobré, teda. Keď chcete toto počuť, tak ja vám to teda poviem. No s Vendalim a so Simonom som sa spoznal tak, že... Vlastne... Ako, začal som Vendaliho najprv pozerávať, lebo som mu neviem, ako som ho našiel. A našiel som Vendaliho. Čau, Maran, a všetci nezbudete mne dať odber. Potom myslel za srandy, ale keď chcete, môžete. Dobre. Oli tu není, no to je divné. Možno nemal čas. No a keď som spoznal, no ja som písal Vendalimu pod videa komentáre stále, že je dobrý a že sa mi to páčilo a tak. A on videl, že, no on si proste pozeral môj kanál a mi napísal, že či by som nechcel s tým proste niečo natočiť alebo tak. A že ho mám kontaktovať na Skype. A som úplne mimo proste, že jo, že Vendali, nie, že mi píše. Proste človek s toľkými odberateľmi a píše mne. To som mal vtedy... v koľko? 800 alebo 700, neviem. A proste, tak potom som ich zavolal na Skype. A to si pamätám, prvá chvíľa s nimi, keď som s nimi volal, tak to bolo vtedy, keď Simon dosiehol 1000 odberateľov, tak sa tam proste... Vendali sa tam na ňom smial, ja som sa pripojil do hovoru a Vendali sa tam na ňom smial. Strašne sa smial proste. A Simon úplne, že ho. Tam vzdychal a ja som nevedel, čo sa deje, tak som začal čísť rehotať. Keď som sa spýtal, že nože Simon má 1000 odberateľov a že gratulujem. A on úplne, díky a začal tam, úplne ako šialený. Tak to je Simon, no. A tak som ich spoznal. Prvé video s nimi som mal... To bolo s tými squidmi, neviem ako sa to volalo presne. Ale taká minihra so squidmi. To som mal prvé proste. Takže tak,
Padán, máš swag. Alda, jasné. Prečo mi nechce ukázať komentáre? Mi tam ukazuje normálne to upozornenie na komentáre, keď to otvorím, tak stalo, že otvára sa a kručí sa tam to koliečko sprosté a ja to nemôžem otvoriť. Takže nechápem. I love banan. Ja som chcel. Ja nemám ozaj, ja nemám torčky. Tak, torčky. Ja si počkaj zatiaľ, jasné. Je tam nejaké uhlie dole. Že som tam nejaké nechal. Ja poslím do tej kejvky. Hanba moja... Aby si nakreslil hentai. Aha. Okej. Okay. Aby si urobil dvere. Teraz sa snaží dostávate 3. To je fajnové. Už to mám zombíkov. Či? To tu nie? Baránku, zdieľal som tvoj stream pod Jirkou status. Pozdravím MC Bartíka. O, ty si ho fakt zdieľal ten stream, co dobré. Alien Isolation, o. Pozdrav Maťa, pozdravím. Ok, toto by sme mali osvetlené. Tam nejako spravím podlahu už. Tak, a tuto by sme dačo mohli dať. Vidím krafťák. Nejaká čestka by to mohla byť. A pečie takéto jednoduché vecičky, šup. No. Dobre. Fajn. Kúkaš nejaké animáky, nekúkam. Ale môj spolu, že kúka Naruta. A je to hneď úplne, neviem. Splaznený. Späť banány, dobrý. Ozaj. Masku sa mi peče, daj. Ja ešte jem, tak, ja by som mal... Tunak, počkaj, alebo doberiem si odtiaľto. Tak. A ideme si zobrať pekne onem. Jak sa to volá? Nemám knihy. Tu nemám knihy. Aha, teraz počkaj. Kožu. A musíme zabiť túto kravičku jednu nejakú alebo dve. Je mi to ľúto. Aj hen tu. Prepáčte, kravy. Ja som nechcel. Dobre, mám papier, fajn.
OMG. Tak. Drevo nemám, ale tak idem sa vyspať a potom. Hráš si už ten Evil Within, ak nie, tak si pozri LP od HBO Delirious. Hej, on už to hral, lebo už to točí to aj Vendali, Evil Within, teraz inak vydal novú časť, tak ak chcete, tak sa pozrite. Takže tak. Tak, teraz zoberieme drevko. Uuu, čo som chcel? Aha, veď knižnice, bože. Daj si texture pack, veď mám Faithful texture pack. Hop, hop, knižnica, fajn. Banan hrašček z Amphijet, nie, nebaví ma to nejako. Va. Tu. Aha, vlastne hej, to na nie sú... Tie, to je polička tam proste. Videl som odkaz na live. Lil Short Tall. Strašná nuda, sorry, no tak keď ťa to nebaví, tak chod preč, nie? Logika. Tak. Dobre, čo by sme mohli do toho domu? Vôbec neviem. Niečo. Čo chceš? Tie hory? No veď, ja som tam našiel takú príhlbinu. Počkaj, ukážem ti. Aj vám ukážem. Hneď, aha. Teraz neviem, či idem dobre, ale nevadí. To bola taká obrovská diera a tam by sa dalo fest niečo postaviť, ale neviem, čo by sme tam postavili. Ale uvidíme. Tak kde to tam bolo? Počkaj, to som si mohol ísť. Chcel by to koňa. Mal by som si nájsť koňa. Ale neviem, či mám sedlo. No, neviem. Tam by to malo byť, tam. Čau, sliepka. Či ešte ďalej to bolo? No to už musí byť tu. Wood? Čo to robí coarse dirt? Čo to je coarse dirt? To si zoberiem. Potom. Sklad. No mohol by som, ale to je, by som mal ďaleko od domu ten sklad. Aha, to bolo... kde to bolo? Kurník! Ale no tak, no. Dobre. Pls, toto je? Nie. Neviem teraz, či to je tu, alebo som to mal... Ja som to mal asi hardcore. Au, ja som sa zabugoval. Dobre, už nič. Neviem, či to bolo tu, fakt, ale... Neviem proste, neviem to teraz nájsť. Och. To ťa odblokuje o takomto nečase. Ak ťa takto nájde o polnoci pri zvončeku. Ale môžeme ísť pozrieť ešte, ups, do tej... Lebo neviem, toto k... Som tam dal ten save. A neviem, či už sme boli... V jednej časti viem, že sme v jednom streame. Viem, že sme boli na púšti a tam bola tá... Ona... ten chrám. A neviem, či... sa ten safe uložil, či máme tie veci z toho chrámu alebo nie, ale ideme sa tam pozrieť. Tak, poďme sa pozrieť do púšte. To není ďaleko. Už sme v tom záchodu.
Ale asi to máš hardcore, hej, to mám asi v hardcore. Nevadí. A vajce, zas ďalšie. Co se stalo s regem? Neviem, regem, o regem som dlho nič nepočul. Ani ho Vendali nespomínal, ani Simon, takže neviem, čo sa stalo. Au. O, sklepka. Sa mi ešte nepodarilo na prvýkrát. A tam je ta púšť, tam je ta púšť, tam je ta púšť, tam je ta púšť. Rýchlo, rýchlo. Keď to bude live stream na Ultra Hardcore? Neviem. Nechci na konci streamu kameň papier nočiť sa ako Jirka. Ale ja nechcem kopírovať po Jirkovi, veď to už je Jirkové. Kde to bol? A tam je. Tam je ten chrám. A ja práve neviem, či sme tam... No my sme tam vlastne boli, ale neviem, či sa ten safe umožil. Ideme sa pozrieť. Doberme si voľaký pesok, no super. Mariňaka. Vieš, Mariňak. Električkou chodí. Parkety robí. Trolejbusom chodí, tam bolo. Aha, tak trolejbusom. Ó, možno, že sa nám to neuložilo, tak sa ideme pozrieť. OK. Čo je tu veľa zombíkov? TNT! Ok, čo máme tu? O, 3 diamanty, gold horse, armor, kosti, 4 sedla, výborne, 2 emeraldy. Takže môžeme mať 4 koní, no môžeme mať viacej koní, ale... Chápete. Má nám pozvíš na koho, tak myslím, že teraz už nie, lebo už je to už neskoro. Na to by som niekoho pozýval. Tak. Ok, máme všetko vybavené, môžeme ísť vonku. A prečo pre mi netreba? Zaneseme Tomkov. Uuu, hezký. Už by to len chcel koňa nájsť. Len kde by taký koň mohol byť? Tu na koňa ťažko nájdeme. Som to dlho nevidel žiadneho. Celkom dobrý loot, no celkom dobrý. Ahoj, čauce. Čau. Zdravím. Dobrý večer. Hop, hop. Ja mám na ňom aj Unbreaking 3, že? Aha, hej. A domček už vidím náš, krásny. Koľko bude trvať live stream? Neviem, ale za chvíľku by som ho už ukončil. Ale teraz skoro stávam. No, dobre. To si dám sem, toto tiež. Toto sem. Tento sem. Šestky. A takto.
Tak, papier, můžeme dát k tím knihám. Vajce. Si enchantnem šírsky. Mohli bychom si nějaký pickaxe, ne? Enchantnout. Nějaký taky trápný železný. Zkušeme, že nám z toho vyjde. Tak, vyskúšame, op. Iba efficiency 3. Fakt? Dobre. Ok, fajn. Dobre, výborné, úžasné. Chápeš to? Iba efficiency 3. Chápeš to? No chápeš to? Dobre. Tak myslím, že by som už ukončil streamik, lebo už je celkom dosť dlho. Ten meč je strašne tenký. Tomto resource packu, dobre. Dúfam, že vám streamik páči. Ja ešte samozrejme spravíme nejaké, ale neviem presne kedy, ale bude. Dobre. Teda, tí, čo tu neboli, si pozrú záznam. Ak sa vám teda páčilo, zanechajte like. Zdieľať to môžete kľudne, ja vám nebránim. A tak teda, dobre sa majte a zbarána moc stávajte. Ahoj!